Priamo oproti vstupu sa nachádza bar so zaujímavým zápultím, ktorý rozdeľuje prirodzene priestor na reštauračnú časť po jednej strane, na druhej strane bistro časť. Nachádza sa tu veľkoformátová kamenná podlaha, drevená masovná podlaha a veľká stena, ktorá lemuje celú reštauráciu zo štiepeného travertínu. A čo bolo pre nás ešte dôležité, bolo vytvorenie viacerých atmosfér, ktoré ponúknú rôzne vnímania priestoru pre návštevníka počas denného alebo večerného času. Priestor, ktorý sme dostali do rúk, ktorý sme mali možnosť pracovať, mal celkom slušnú výšku, preto sme ho mohli aj vertikálne deliť. Pristúpili sme tak k vloženiu mezanínu a vloženiu rôznych iných prvkov. Akustiku, keďže takýto vysoký priestor aj má dosť teda zložitú, sme riešili zaveseným podhľadom čisto z prírodných materiálov.